Ahojte, ja som Dušan, toto je Lukáš zo Sweet Beans. Čaute. Idem vám predstaviť fellow Aiden nový batch brewer na doma, ale aj do kancelárií, napríklad. Lukáš, ty si už urobil niekoľko batchov na tom. Na trhu je necelý možno mesiac. No ja ho mám doma už 2 týždne a používam ho celkom dosť akože doma. Keď dlho sa mi niekedy nechcel robiť filter a to vlastne za 5 minút je mi schopné urobiť filter, keby si to robím ako handbrew. Takže ja ho momentálne doma veľmi využívam. Super. Čiže vlastne vie to nahradiť handbrew, nejakú V60 alebo kaletu, myslíš? Určite. Akože ja väčšinou používam to väčšie sitko a robím, že politrový filter, ale majú to aj single sitko, že keď niekto si chce robiť, že menší filter, tak aj to sa dá. Toto môžeme použiť na koľko gramov? Koľko si tam dával najviac? Toto menšie by som použil na 20 až 25 gramov a to väčšie by som už išiel potom až do toho maxima, ktoré to možno nejakých 80 gramov, takže... To sa bavíme o pomere 1 ku 15-16. Áno, ja mám overené pomery pri tomto batch brewery, že keď používam to single sitko, tak vlastne používam pomer 1 k 15 a keď používam to batch sitko, tak mám pomer overený 1 k 16,5. To je fajn, to dáva logiku. Budeme porovnávať batche, keď budeme mleť na fellow Opus, to je lacnejšia alternatíva mlynčeka, pekná dvojička. A potom je to fellow Oat 2. A toto si tiež porovnáme, ako vplyvá mletie na chuť výsledného batchu. Čiže ideme na to. Takže pripravím ti, Luky, kávičku. Robíme decaf, keďže je večer, a od Sweet Beans, pražiar Sweet Beans. 20 gramov, nech sa páči. Áno, takže teraz pôjdeme vlastne používať single serve recept, na ktorom máme vlastne už nastavený dopredu recept na 20 gramov. A vlastne tento batch brewer má dve možnosti sprchy, ktorou zalieva vlastne našu kávu. Takže my to musíme prepnúť z batchového na single serve, čo robíme tu hore. A ono to vlastne rozozná, že vlastne máme tam už ten single serve. Poďme si pomleť kávu, je to decaf od Sweet Beans, keďže je večer. Žiadne zrnko. Káva sa nám domela na fellow Opus. Teraz vlastne na tomto batch brewery si vždy musíme vybrať, že ktorý typ sprchy chceme použiť podľa toho, že ktoré vnútro vlastne máme vo vnútri. Zelená. Áno. A teraz vlastne tam dali single serve sitko, ktoré vložíme dovnútra, uzamkneme ho a tu si vlastne potom vyberieme, že chceme vlastne single serve. A následne vlastne môžeme si na displeji vybrať, že chceme vlastne guided brew podľa receptu, ktorý sme si dopredu nastavili. A ja som tam vlastne nastavil recept s pomerom 1 k 15 a vlastne na 3 zálevy pri 96 stupňoch Celzia. A vlastne môžeme následne si vlastne vybrať ten recept, ktorý som pomenoval ako filter. A ono si to následne od nás vlastne vypýta, že aký počet šálok, ako kebyže chceme robiť, ale pod tým nám to ešte píše mililiter, takže keď som si tu mám, že 2 šálky, tak mi zase píše, že celkový objem bude 300 ml a keď to zakliknem, tak mi to vlastne povie, že mám pridať 20 gramov kávy. Kávu rozmiestneme vo filtri, nech je to takto vodorovne, čiže toto je dôležité tiež spraviť. Filter papierový nepreplachujeme, netreba, pokiaľ je dobrý filter, ktorý nemá papierový zápach, tento je abakový, tak už to vôbec netreba.
A následne vlastne môžeme zatvoriť ten batch brewer a už iba ho stlačíme a vlastne on začne sám brewovať tú kávu. A vlastne tam rovno nám vypíše aj príručný čas, za ktorý vlastne sa káva pripraví. V skutočnosti to trvá asi 3,5 minúty a on to ešte necháva okolo 3/4 minúty na odklapkanie. A tento recept si ty nastavoval? Personálne? Áno. Ja som vyskúšal si fakt 20 alebo 30 receptov na tom zatiaľ a na single serve som bol vždy spokojnejší vlastne s nižším pomerom ako s tým vyšším, lebo vlastne Čiže potom... 1:15? Áno. A myslíš, že aj pod 1:15? Niektoré kávy možno. Keď niekomu vyhovuje taká, že silnejšia káva, tak akože môže byť. Tento stroj dokáže urobiť bypass? Nie. No, ale bypass si vieme urobiť sami, keby sme chceli, tak dolejeme horúcu vodu priamo do batchu, čiže aj takto sa dá urobiť bypass. Takže môžeme ísť 1:13 napríklad, alebo 1:12,5 a dolejeme ostatnú vodu do výsledného nápoja a takto si môžeme vybalansovať ten batch. Nie vždy je to potrebné. Jo, a ešte k tomu vlastne tento batch brewer vlastne termosku, do ktorej to priamo tečie, takže tá káva vydrží nejaké hodiny jednoducho horúca stále. A to nemá zohrievač zo spodu? Nie. Čiže to je tiež dobré, lebo väčšinou, keď má zdroj tepla od spodu, tak zvykne ten batch trošku zhorknúť alebo rýchlejšie pracuje predsa. Toto je lepší systém, keďže je to termoska. Zvuk príjemný a celkom musím povedať, že nie je to také niečo... Je to tiché. Je to tiché. Páči sa mi kompaktnosť toho stroja. On má, koľko má papierov? Tak maximálne 40 x maximálne 30 cm. Je to malé, zmení sa to do kuchyne, vyzerá to dobre. Dokážeš na tom robiť liter a pol batchu. Čo viac potrebuješ? Aj malá kancelária sa uživí. Napije. Lepšie povedať. Určite aj vy si veľmi radi dávate vašu obľúbenú kávu a toto je náš batch, náš každodenný. Večerný v tomto prípade. Nezabudnúť si navlhčiť kávu, ak nechcete statiku, lebo tie fajnsy a zvyknú sa nalepiť po celom mlynčeku a okolí, tak taká dobrá pomôcka použiť rozpračovač a predtým, ako ideme mlieť kávu, zrnka, tak nastriekame, dáme to tam, pustíme a je to. Čiže Luky, ďakujem ti za prezradenie tvojich receptov v pohode. A už sa len teším na ochutnanie. Za 12 sekúnd teoreticky ideme chutnať kávu. Jo. Oni tam už aj dopredu majú nejaké recepty nahrané, ale väčšinou na Slovensku je tá káva trošku svetlejšie pražená, takže je to potom cítiť aj v tej chuti, že je to také trošku nie až také dobré, ako by to mohlo byť, preto je lepšie si robiť vlastný recept. Hej, hovoríme o tých prednastavených receptoch, ktoré sme fakt skúšali a nám to nesedelo úplne na prvé, tak treba skúšať. Kľudne prvý recept si dajte a uvidíte, no možno budete mať práve takú kávu doma, ktorá vám bude na to sedieť. No čo, ideme do toho? Pravá ruka či ľava? Yes. Môžem sa pozrieť aj sem? Wow. Ako nechápem, skadiaľ tá voda išla, hej? Do toho vrchu. Tu musí byť nejaká skrytá hadička. Aha, skrytá hadička. OK, alebo v tomto vo vnútri hadička. Áno, vo vnútri za tým. No veľmi dômyselné, vymyslené. No, zamýšľame. Ako, je to tak vymyslené, že vlastne preteká káva cez tento otvor a treba to zamiešať. Odporúčam to takto premiešať. Ok, no som zvedavý na tvoj recept.
sa mi zdá, že tam dosť málo kávy. Akože my... No to termoská je robená na litera pol a Á, vlastne 260 ml von. Počkáme, nech trochu vychladne. Na prvú šupu dobré, nie? Jo, je to dobré. Akože tento batch brewer, on dokáže urobiť kávu na 99% podobnú ako hand brew, keď sa to dobre nastaví. Takže všetko je to o tom to správne nastaviť tam dobré zálevy, teplotu a je to fakt ako kebyže to robíš ručne. Tu sme dávali akú teplotu? 96 stupňov. Dobre, a tu sme aj nejak vyberali, na koľko zálevov sme to chceli dať? Nie, to vyberáme v nastaveniach. A teraz bol koľko zálevový? 3 zálevový. A to používa vlastne celú tú sprchu, áno? Aj stred, aj vonkašok. Keď máme toto zelené sitko, ktoré je vlastne ten single serve, tak vlastne sa používajú iba tieto stredové, ale keď vlastne použijeme ten batch brewerový, čo je vlastne to modré sitko, tak vtedy sa používajú všetky a to z toho dôvodu, že je tam vlastne väčšia plocha, aby to bolo viac rovnomernejšie. No som zvedavý, ako bude chutiť batch cez tento mlynec. Je to predsa vyššia trieda mlyncu, sú tu ploché kamene, tu máme konické kamene. Tento mlynček je aj na espresso, aj filter, čiže vlastne dokáže urobiť aj svetlé espresso, svetlo pražené espresso a až po cold brew. A tento mlynec dokáže zase urobiť Prismo Aeropress pour-over až po cold brew, takže espresso nie. Priatelia, poďme vyskúšať mletie na OD2, Fellow OD2. Ďakujem. Sám zastal, všimli ste si? Žiadna statika. Ja. Odporúčam mať filter vonku. Oklepať poriadne. Rozmiestniť. Ten istý recept s týmto mlynčekom. Mletie, samozrejme, že nie je to úplne presne rovnaká hrúbka, ale približne. Máme 4 minúty času. 4 minúty nám ubehli a sme pripravení ochutnávať. Zamiešam. Luky, najskôr tebe. Zasa nie je veľa, hej, aby sme to neprehnali zase s tou kávou. Aj v dekafe je predsa nejaký kofeín. Je to čistejšie. No, je to rozdiel. Je to veľký rozdiel. Ako náročnejší kavičkár to spozoruje, ale aj ten opus bol dobrý určite. Ešte si porovnáme ten predchádzajúci batch. Hej, ale zatiaľ čo v tom opuse tie chute boli také všetky spojené, tak v tomto druhom mlynčeku, v tom odečku je cítiť každú tú chuť osobitne. Také aj mutnejšie je to nejaké fakt. Je to jemnejšie, čistejšie a rozoznáš každú jednu chuť. Porovnáme ešte znova. Daj si ten opus. Fellow termoská s keramickým vnútrom. Parádna vec. Je to čistejšie. Aj vyššia acidita a ovocnosť.
Jo, toto by nám vytvorilo väčšie telo. A to nám vytvorilo v podstate väčšiu čistotu. A ja preferujem väčšiu čistotu. Takže... Určite. A ja to mám tiež radšej ako na úkor tela. Ale sú to dobré mlynce, určite. Je tam cenový rozdiel v podstate skoro až dvojnásobný, takže... Je to cítiť. Je to cítiť. Oplatí sa investovať do mlynčeka. A zase výhoda Opusu, aj espresso vám spraví. Pri Fellow Oat 2 espresso zabudnime. Super, ako spokojnosť. Fakt, ten Badger dokáže s týmto mlynčekom urobiť kávu ako na handbrew. Že kebyže ty z tej istej kávy robíme handbrew, tak ten rozdiel je tam minimálny. Akože... Veď o to nám ide, aby sme urobili batch možno aj lepší ako handbrew. Lukáš, veľmi pekne ti ďakujem za pomoc pri prezentácii tak skvelého stroja. Ja ďakujem za pozvanie. Veľmi rád aj na budúce. Budeme takéto videá veľmi radi pre vás robiť, priatelia, lebo prečo by sme to nerobili pre vás? Ahojte. Sorry. To vystrihne, hej? Alebo nestrihaj to. Vieš čo? Nehaj to celé takto, ako to je, že je neskoro večer a moje hlasivky už majú dosť. Takže čaute, priatelia. Čaute.